Peťku nikdy netrafíš, ani ty. Ale teba do oka, hej. Len ju sleduj, no. Ženy neznesú stres a pod tlakom sa furt zlomia. Ups. Paráda, šikovná. Ale sme ich rozsekali. Na prach, kámo. Počúvaj, my keby sme sa prihlásili do šípkarskej ligy, tak na tom rížeme brutálne prachy. Len sa nechváľte, hej. Nevyhrali ste preto, že ste dobrí, ale že tento tu je grand bľavý. Ja čo to? Ty... Čo to na mňa hádže, že ja som svoje trafil? Hej, ty si svoje trafil, ty si svoje trafil. Dobre, tak teraz chod, zober kabel a čumne ho trafíš do tej dzirky. Budú sa s tým babrať do rána. A ozaj, čo povedala Petra na prsteň? No, nebola veľmi nadšená. Prečo? Praje sa aj nepáčia srdiečka a tak. Aha. No tak ale dôležité je, že sa ľúbite. To áno. Skončila mi pauza. Musím už ísť. Jasné, bež. To ten kabel, to mňa natlačím, aj keby som sa poskladal. A že vraj ženy nezvládajú stres. Tam pchaj, ty!